Ak ja som v nejakej silnej negatívnej emócii, pretože tu ešte niečo nie je, tak to tu určite nepríde. Pretože je to nevýhodné pre Matrix. Pre Matrix je výhodné to, aby z vás ťahal čo čím najviac energie. A keď si vyrobíte starosti, keby ste hotoví z toho, no tak tá vec bude ďalej tak. Sa z toho nedostanete. Vy potrebujete mať radosť napriek tomu všetkému. Napriek tomu, že dieťa ešte nie je zdravé. Napriek tomu, že ešte nie ste so svojím partnerom. Alebo napriek tomu, že ešte nemáte peniaze, alebo nemáte ten dokument, ktorý nie je podpísaný. Ak napriek tomu dokážete byť ten šťastný, tak Matrix sa prestane vmiešavať do vašich vecí, prestane sa do toho miešať a vy tie veci rýchlo dosiahnete. Keď vy ale ste nešťastní, lebo sa ešte niečo stalo alebo nestalo, no tak tie veci ďalej budú pokračovať. A toto je niečo, čo si neskutočne veľa ľudí nepočíta. Veľmi podstatná vec, napríklad odporúčam knižku Šťastnejší než Bůh, veľmi pekne, sú tam veci vysvetlené. To znamená, buďte šťastní napriek tomu, že sa niečo deje alebo nedieje.